Svet kúziel speje do záhuby. Fénixov rád skončil. Viete, kto vyhral. A súboj o prežitie sa začal. Na tomto mieste sa rozhodne, koho navždy pohltí temnota a kto sa stane nesmrteľným hrdinom. Avada Kedavra! Veľkolepé finále ságy, ktorá zmenila celú generáciu. Chcel som, aby ste kvôli mne umierali. Harry Potter a dary smrti 2 v piatok o 20:30 na Markíze.